Pri pamätníku Smútiaca mať počas leta pribudla nová pamätná tabuľa. Akt odhalenia tejto tabule sa konal 19. júla 2014. Venovaná je spoluobčanom, ktorí zahynuli v prvej a druhej svetovej vojne. Obec Štrba a miestny odbor Matice Slovenskej zorganizovali túto slávnosť pri príležitosti 100. výročia od vypuknutia prvej svetovej vojny. Tak dozvedel som sa, že prvá myšlienka už bola hneď po prvej svetovej vojne a to boli vdovy popadlých mužoch, ktorí padli v prvej svetovej vojne a už vtedy oni mali záujem, čiže to mohlo byť niekedy v roku 1920, aby sa tu niečo podobné urobilo. Potom tá myšlienka nejak upadla do zabudnutia. No a my sme si povedali, že už nemôže byť lepšia príležitosť, ako keď je z tej výročie prvej svetovej vojny, aby sme naozaj im odhalili tú tabuľu. Tam tie zoznamy robilo viac ľudí, už ich spomína tieto zoznamy Petre Švorc tej prvej publikácii o Štrbe. Potom Ujo Balaš veľa na tom robili, potom išli do Biče, do štátneho archívu aj pracovníčky obecného úradu. Takže naozaj na tom robilo veľa ľudí. Teta Švorcová na tom robila. Takže naozaj tam všetkým patrí vďaka, že si takto spomenuli. A ešte chcem povedať jednu vec. Ak by niekto našiel v starých dokumentoch alebo v niečom, v nejakých listinách, nejaké meno človeka alebo príbuzného, ktorý bojoval v prvej svetovej vojne a padol, tak máme tam urobené na tom pomníku jedno alebo dve miesta, kde sa to dá ešte doplniť. Prvom rade poďakovanie patrí obci Štrba a miestnemu odboru Matice Slovenskej v Štrbe. Ja som veľmi nesmierne rád, že si pripomínajú udalosti prvej ako prvej aj druhej svetovej vojny, takisto aj udalosti Slovenského národného povstania, pretože mnoho mladých, napríklad hlavne mladých, mladá generácia o týchto udalostiach možno ani nevie a si neuvedomuje, koľko možno obetovali naši starí rodičia preto, aby v podstate aj zachovali mier na území Slovenskej republiky. Žiaľ, niektorí aj padli v týchto bojoch, preto veľká úprimná vďaka predstaviteľom obce Štrba, ako aj predstaviteľom Matice Slovenskej, že takýto krásny pamätník môže tu stať. Takže ja ako hosť a ako riaditeľ domu Matice Slovenskej si to nesmierne vážim, toto podujatie a pozvanie na toto podujatie. Ja si myslím, že práve tá mravenčia robotu, tú mravenčia robotu práve robia tie miestne odbory v regiónoch, pretože Veľká Matica, aj keď sa možno teraz vnáša takých nesmiernych ťažkostí, aj finančných, ale si myslím, že netreba zabúdať hlavne na tie miestne odbory a hlavne na tie regióny, kde si uchávajú tie tradície a zachovajú tá kultúrne dedičstvo našich otcov. Ja si myslím, že pokiaľ sa vôbec pripomínajú na Slovensku historické udalosti, tak je to dobre, pretože tým rastie aj taká naša hrdosť na Slovensko, na tento slovenský národ. Teda to je dobre, že sa niečo také robí. A obzvlášť, keď sa pripomínajú udalosti takého veľkého významu, v ktorých učinkovali v úvodzovkách aj naši rodáci. A to bola prvá svetová vojna, druhá svetová vojna. Títo ľudia do tej vojny určite nešli dobrovoľne a túžili sa vrátiť domov. Žiaľ, nepodarilo sa to, zostali na tých bojiskách. Ale ten odkaz, ktorý zanechali nám všetkým, je vlastne v tom, že vojna nikdy neprinesla ľuďom nič dobré a že práve keď myslíme na tieto obete, mali by sme myslieť na to, že aký je mier naozaj dôležitý. A keď si to obec, ako je Štrba, alebo aj hoci ktoré iné dediny či mesta pripomínajú, tak je to len dobre. 2-3 roky sa zbierali všetky tie informácie, údaje. Pán Baláš ako neúnavne upravoval zoznam, nebol si istý so všetkými menami a nakoniec začiatkom tohto roka ten zoznam odovzdal, že už je v takom stave, že ho môžeme začať zverejňovať a môžeme s ním ďalej robiť. Bohužiaľ, s pánom Balážom sme sa museli rozlúčiť, odišiel od nás, ale my sme túto myšlienku držali stále a chceli sme to naozaj tento rok pri príležitosti 100. výročia od vojny, od prvej svetovej vojny, ako ten pamätník odhaliť. Posledné dni boli také troška hektické, pretože našou snahou bolo odhaliť ho v blízkosti, čo najväčšej blízkosti pamätníka Smútiaca mať, ale keďže určité predpisy sme museli rešpektovať, tak sme ho dali tesne vedľa pamätníka, tak aby matka a jej synovia, ktorí padli vo vojne, boli blízko seba. Ja si myslím, že to je naozaj dôstojné miesto a vždy, keď sme chodili
každoročne klás vence, najmä na SNP sme chodili na železničnú stanicu na Tatranskú Štrbu, chodili sme na Štrbské pleso, chodili sme na Podmanské, chodíme tu k našej soche, tak sme si hovorili, že je treba mať jeden pamätníček, taký, kde budú všetky mená všetkých padlých z prvej a druhej svetovej vojny, a toto sa dnešným dom naplnilo. Po slávnosti odhalenia pamätnej tabule boli položené kytice kvetov na hrob pána Pavla Baláža a bývalých predsedov Matice slovenskej, pani Zuzane Mackovej a doktorovi Petrovi Švorcovi.